Kazmeri, čau, to potom bude tak, to sa to vyka chudáka, že ty to mi to na kraj. Ty konec čo tam tata. Čau, gám, čo mi hovorí, to mi bolo, to mi bolo. Bolem moci, gám. A pane, čo sa rozpíraj, pa jasné, vaša fond, nešlo. Nemám ešte rozpíra, to bolo. Myslím, že čo ono zisku. To môj zemi, to to ne. Ja, ale to mám to, čo to ne. Tá panára nemá vňa, tá mal tu veze, kde mi to bolo. Olga to nezná. To už dám Dandika. Dandika, ja. Ja sa to nechce nechce. Čo te bije, nemôžeme dokačiť. Aha. Čo nemáš to tak? Čo radši golema? Sadia, sadia to na človek. Je, Ivan, kopať. Počkaj.
Ale, detka, život.